A tak osamelosť sa dá riešiť mnohými spôsobmi. Aj muži, aj ženy môžu napríklad si podať inzerát. Nie, že keď je človek sám, tak... To akce... ešte funguje, no, inzerát? No jasne, že to funguje. A my sme, ja som to tu už veľakrát rozprávala, že mali sme v rozhlase taký dobrý zvyk, že sme zbierali také kuriózne, tak som nazrela do našej zbierky. Jano Snopko má tiež bohatú, že či dačo k tej téme a našla som. Inzerát. Hľadám ženu, brunetku, 30-40 ročnú, ktorá sa často pohybuje v nákupných centrách, rada sa pekne oblieka a má rada rôzne spoločenské a kultúrne podujatia. Značka Súkromný detektív. To vyšlo, to sú z reálnych, alebo tento. Som sám a neprekáža mi to. Takže ak sa mi neozveš, nič sa nestane. Značka Len vážne. To vážne vyšlo. Pri tých inzerátoch, keď muži ponúkali seba, tak je zaujímavé, že všetci, ktorí podali ten inzerát, boli inteligentní. Bol tam napísané inteligentný 30-ročný a tak ďalej. Ale nikto nenapísal absolútne hovado, mám 26 rokov. Ale viete, značka, že... budem ťa mlátiť. Ale ja si viem predstaviť, že aj na to... Uvidíš. Že by sa na to niekto ozval, nejaká žena, možno no taká. No pravda, že? Tak. Ja, podľa mňa by sa ozval. No aj muž. Aj muž. Nespomínam sa, o koho išlo, ale pýtali sa raz takého známeho muža, ktorý sa dožil 85 rokov, že či sa necítil v živote osamelý, keďže sa nikdy neoženil. Uh-huh. A on na to povedal, že už ako 30-ročný si uvedomil, že je lepšie urobiť 300 žien šťastnými ako jednu nešťastnú. No, seba kritika. Nášho dôchodcu, nie toho anglického, ktorý sa modlí v starobinci pri posteli a hovorí, Pane Bože, keď už nemôžem, daj, aby som aj nechcel. Istá mat... Olga, že nerozumiem. To je vekom, Ola, to je vekom. Ja ešte áno.